Príjemný podvečer, vážení rodičia, milí hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na našom malom vianočnom koncerte, ktorý sa koná ako tretí v tomto mesiaci. Dúfam, že svojim aj cudzím deťom budete držať palce a že deti, aj my, prispieme k tomu, aby sme vás trošičku naladili na vianočnú atmosféru. Dúfam, že sa budete dobre cítiť. Naše deti privítajte s úsmevom, nebuďte vy nervózni, že či to dobre dopadne, očakávajte len to najlepšie. Je na vás dobre vidieť, tak vás prosím, aby ste skutočne sa usmievali, precvičte mimické svaly, zapracujte na tom, že aby sme sa cítili čo najlepšie, aj vy, aj my. Ja by som uviedla prvého učinkujúceho, myslím, že dnes hrá prvýkrát. Ja ho zavolám, aby ste ho hneď videli. Nech sa páči, Stanko. Jedním Stanislav Suchovský, prvého ročníka, zahrať so svojou pani učovou Metodičkovou dve štvoručné skladby autora Kornelia Burlita.